Pri každom kroku. Je symbolom opory, pochopenia a obetavosti. Je tu, keď je zle, ale je tu, keď je aj dobre. Miluje totiž svoje dieťa a hlavne miluje ho vždy a za každých okolností. Šťastní sú tí, ktorí majú mamu a majú ku komu ísť. Deň matiek bol v pondelok 13. mája príležitosťou vyjadriť úctu a úprimné poďakovanie mamičkám a starým mamičkám v Holíckom senior dome Terézia. Pozvanie na kultúrno-spoločenské podujatie prijeli od riaditeľky zariadenia Marty Tomčíkovej aj predstavitelia mesta na čele s primátorom Zdenkom Čambalom. Každá jedna si spomeniete na tú svoju mamku a myslím si, že v tej mysli máte len tie príjemné spomienky a máte tým svojim rodičom, hlavne tej svojej mame, lebo toto je deň matiek, čo byť vďačný, na čo pekné zaspomínať a hlavne vždy si ju uchovávať tu. Takže ďakujem ešte raz za pozvanie a ten dnešný deň, deň matiek, si užite v plnej paráde. Osobitné poďakovanie zaznelo aj z úst jedného z klientov Rudolfa Zelenku, ktorý prirovnal mamičky k nositeľkám lásky a porozumenia so srdcom otvoreným pre všetkých. Kultúrny program obohatili svojim vystúpením aj dievčatá staničného klubu v Hodoníne. Na záver boli ešte všetky oslávenkyne obdarované ružou, ktorá je podobne ako mama symbolom krásy, lásky či trpezlivosti. Mama je len jedna a preto sa jej ani my nezabudníme či už v duchu alebo osobne srdečne poďakovať najmä za život a čas, ktorý pre nás obetovala.